Čaute ľudia, vítam vás z Luky Košice. Dnes ideme hrať Geometry Dash a ideme hrať konkrétne Back on Track. A ak ma nebude dobre počuť, no tak počkajte chvíľu, lebo teraz mi to možno pôjde. Možno to dáme na prvý pokus. Ale to není veľká šanca, viete. Mne to veľmi dobre nejde. A ak sa pýtate, počkajte chvíľu. Áno, ak sa pýtate, prečo nevychádzajú videá z Brawl Stars, je to z toho dôvodu, že neviem. Ale fakt, že neviem. Nechce sa mi nadožať bralko. Si vypneme. No a tak, možno ešte keď prídem na to, môžete mi poradiť v komentoch, že ako sa dáva na notebooku nahrávanie obrazovky, aby som vám vedel dať video z Robloxu. Rád by som so Starkillerom vám natočil video, lebo Starkiller tiež hrá Roblox, u neho ste tiež mohli vidieť, že hral, ale on to hral na mobile. A mne sa to na mobile že mega seka. Takže chcel by som to hrať na počítači. A keď tu nie je hudba, má to ešte viac nervózne kus. Takže a tie ilúzie nájdete na Pintereste. Tam sa musíte prihlásiť a proste tam to nájdete. Mne to iba dneska vyskočilo a som to urobil. Takže tak. Ľudia, nejde to mi absolútne prosím pomoc ľudba. Dúfam, že ma je dobre počuť. A dúfam, že som si to nastavil dobre a že ma bude počuť. Možno som si fakt ja uvažujem, že som to dal dobre. Potom to komentujem zbytočne. Toto video bude mať tak 10 minút možno. Ako neviem, čo mám k tomu komentovať, lebo proste. No a keď som ticho, znamená, že sa mega sústredím. Ja ani som nedýchal teraz. Normálne vám hovorím, som ani nedýchal. No a volal som Starkillerovi, on mi absolútne nechce zdvihnúť. Neviem, či sa urazil, či som mu dačo včera povedal zle. To sme hrali spolu Roblox. Ale asi nenatáčal. Ľudia! To video dneska nebude mať ani 10 minút, vám hovorím. No ja viem, že keď som dlho ticho, no tak to je také divné, ale no čo už urobíme. Ale ja to fakt nemám jak komentovať. Ľudia. A proste, preto som ticho. Furt a vždy.
Dúfam, že pozeráte Harryho Pottera. Lebo je to naozaj... Dobre. Za chvíľu končíme, ľudia. Možno vám tu dám ešte zo Stereo Madness, či ho dám na prvý pokus, ale 100% ho nedám. Neviem dať back on track. No. Dobre, prvý coin. Druhý neberiem. Ja som tam nemal vyskočiť. Ale boli sme ďaleko. Na 70%. Reálne, keďže sa tam dostaneme ešte raz. A s bratým coinom. Aj tým druhým. Ale neviete, kde je tretí? Lebo tam som sa ani nedostal. Je tretí, to neviem. Reálne mi to nejde. Tak to video bude mať aj 10 minút. Ma to namotivovalo tých 70%. Tak koho by to nenamotivovalo, viete? Dobre, ľudia, do dneska už nemám veľa času, lebo ešte musím ísť, no nie, že musím, ale chcem ísť zavolať Starkillerovi. No a Starkillerová nová editorka, aj prvá editorka, sa volá Zuzana Fedáková. Opakujem ešte raz, Zuzana Fedáková. No, to je tak. Dám vám tu ešte z iného levelu, ktorý beriem sám. Takže pozrite. Geometrial Dominator. Vidíte, jak mi to ide? Že je pobic. Tí dinosaury. Dáme ešte druhý pokus. A ten už bude končiť. Dobre, čaute ľudia.